Takže čaute. Som Jurajko. A ja Dominika. No a my sme sa rozhodli, že budeme ako každý iný robiť 25 blbostí o nás. Presne tak. A začneme Jurajom. A chcem sa vám trošku viacej predstaviť. Mám 16 rokov. Na YouTube som už pridával pod menom Kuko. Na Kuko Television. A teraz máme nový channel. Tuto s Dominikou. A prvé video bude 25 blbostí. O nás. Samozrejme. A môže začať Dominik. Mňa nič nenapadá. No tak, keď bol Juraj malý, tak chodil rak za kričky a ucikával ich tam. Blbosť. I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy, crazy. I wanted the fame, but not the cover of news. No. Nerozumiem ma. Ja sa nič. Ale ty si Ja sa tvárim úplne normálne. Normálne sa tvárim. Juraj. Teraz podpaluješ smete. To je pravda. To môžem potvrdiť. A lesy a parky a všetko, čo nájde. A Dominika? Dominika? Dominika. Čo? Dominika rada znásilňuje macikov. Jedného má na stene. A tu má jedno. Tohoto znásilnila. Tohoto znásilnila. Aj tohoto znásilnila. Tohoto znásilnila. Aj toho. Ak si na konci svojich síl a vieš, že už ďalej ťahať nepláceš. Dominika. Dominika sa nevie korčulovať. Ja sa neviem kočovať. To nie je pravda, ja sa viem A teraz ju idem naučiť. Juraj si rád spieva vo vani. Ale áno. Nevrám, že nie. Ja nepočujem. Dobre. Sme to nejak prešli. To je 25, to je moc, toľko neviem vôbec. Ale že ťa poznám 15 rokov. No, ideš ty. Jurajovi strašne smrdia nohy. Ale to asi všetci viete. Je to cítiť. Náhodou. Dominika je tupá, jak motika. A to sú blbosti, čiže to nie je pravda. No. Ale je tupá. To nemožné, že som bola odlína. To ste nemali vedieť. Nikomu to nepovedz. Je to osobné. Mi robí zle. Ne, žiadne... Nerobíme zle. Nikdy by som si nedovolil robiť zle. Dobre. Môj prst. Popúkaj. Uj. Kto vie, kam si chytila všade? Pomlčina. Ne. Dominika je strašne nadržaná. Blbosť!
Juraj. Rád. Musí byť každý deň namalovaná, aby ste vedeli. Bez toho by sa ani nezobudila, aby nebola namalovaná. Tomu chápete? To je proste... Kopačka do hlavy, ale No. zase nedáva 3 kg všetkého, z každého, máslo, hortica, Jam. jam. Med. Tvoj. Dobre. Juraj. I've been watching you, a la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on, a la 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 long, a la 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 long, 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 long. Standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while, but before I make my move, my emotions start running wild. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your A v kuse je závislá na mobile. Nie som. A neučí sa. A neupratuje. Sere na to. A má piči jak ja. Píp. Juraj je autista. Každodenne je po ulici. A sám so sebou sa rozpráva. Aj s jeho imaginárnym priateľom Joškom. Jožko. Jožko, žiješ? Jožko. Jožko žije. Uza. Jedno hlavu. Dobre, to by stačilo. Dominika to moc nemusí. Ako ja tej vrieskacie headhodiny. Dobre. To bola ukážka z Dominiky. Čo počúva Dominika? No, to je to dobre. A v kuse si spieva Dominika? V kuse. Ja si nespievam. Viac než ja. No. V kuse. Falošne. A ne, tak nespieva. Má rád, keď ho kúšeme. Je kusenec. No. Aj tam má napísané, že sa pardon. Jo. To nemám rád. Ja to nezaučím. Ale ubyt. Ale skoro som nevedel, to žúbek. To by stačilo. Čiže lúčime sa s vami. Majte sa. A vidíme sa pri ďalšom šialenom videu. To bude To vlastne vymyslíme my. A to bude nejaký challenge. nejaký challenge.